Ahoj. Pre tých, ktorí nevideli moje prvé video, tak by som sa rada predstavila ešte. Volám sa Dominika, som autorkou knižky Očistá slzami. Rada by som tieto videá venovala rôznym spirituálnym témam, ako je transformačný proces, nástrahy transformačného procesu, zdravie, choroba, správna životospráva. Rada by som bola k dušiam pracovníkom svetla. A rada by som tieto videá venovala aj jednej nádhernej téme, to sú ženy. Tým, že aj moja knižka Očistá slzami je venovaná hlavne ženám, liečeniu ženskej duše, tak by som toto video rada venovala téme, ktorú by som nazvala zrkadlenie vo vzťahoch. Veľa žien, ktoré žije práve v týchto nenaplňujúcich, neradostných vzťahoch, väčšinou so silným pocitom obete, si nie sú vedomé tohto zákonu zrkadlenia. Väčšinou tento vzťah, ktorý dostali ako skúšku, preto aby vedeli seba rozpoznať v tom zrkadlení pri tom mužovi a začať liečiť samú seba rôzne emocionálne bloky. Veľa žien si tohto zákonu nie je vedomá a tento pocit obete sa iba znásobí, pocit krivdy, hnevu, a keby zrovna z tohto vzťahu odišli, pravdepodobne spadnú do úplne rovnakého a ešte horšieho vzťahu. Keby si boli vedomé tohto vzťahu zrkadlenia, tak by si uvedomili, že práve oni priťahujú tieto vzťahy týchto ľudí do svojho života svojimi nízkymi vibráciami, svojim zablokovaným emocionálnym telom. Preto je tak veľmi dôležité liečiť toto emocionálne telo, byť si vedomý týchto traum, ktoré väčšinou pochádzajú z nášho detstva, a mali odvahu na to ich liečiť. Každý jeden deň dostávame príležitosť pozrieť sa na tieto emocionálne bloky, emocionálne traumy z akýchkoľvek ľudí. Nemusí to byť iba náš partner. Môže to byť kolega, môže to byť naše dieťa, môže to byť človek, ktorého stretneme na pár minút. Akýkoľvek človek, ktorý v nás vyvolá negatívnu emóciu, či už silného hnevu, agresivity, odporu, nenávisti a podobne, iba útočí na naše slabé miesto, neliečené slabé miesto a vyvolá v nás emóciu, ktorú my sme v nejakej udalosti, v minulosti potlačili. A on ju týmto svojím správaním iba opäť vyprovokoval a vyšlo na povrch. To znamená, že keby my sme v tej situácii dokázali byť naozaj vedomými ľuďmi a dokázali vidieť túto skúšku, alebo túto situáciu ako takú skúšku, alebo zámer pre liečenie nášho emocionálneho tela, nemuseli by sme, čo väčšinou teda robíme, keď niekto v nás vyvolá hnev, tak okamžite mu tento hnev chceme vrátiť späť, lebo mu ho aj vrátime veľakrát späť, ale my sme v tom momente prevzali zodpovednosť za všetky emócie, ktoré cítime, bez toho, aby sme dávali zodpovednosť niekomu inému za to, čo cítime. Dokázali by sme v tej chvíli ísť do svojho vnútra a precítiť tam tú emóciu toho hnevu, ktorú možno vyprovokoval ten daný človek, ale táto emócia tam už dávno bola potlačená. Tak by sme prišli na to, že práve týmto vedomým prijatím, týmto precítením tejto emócie, nie je potláčaním, ju transformujeme. A tým sa stávame viac celistvejšími, stávame sa viac sebavedomejšími ľuďmi, ženami a v budúcnosti nás podobná situácia takýmto spôsobom nevyhodí z miery a zareagujeme inak. Zareagujeme ako vyliečené bytosti, ako vyliečené ženy a nie ako traumatizované deti. Preto je tak nevyhnutné liečiť toto emocionálne telo, tieto emočné bloky a mať odvahu byť úprimné a pozrieť sa na svoje vnútro. Keď si uvedomíme, že napríklad sme vo vzťahu s mužom, ktorý nám neprejaví dostatok lásky, rešpektu, neprejaví nám
alebo nedá nám pocítiť pocit hodnoty, uvedomme si, či sme my schopné prijímať, milovať a ohodnotiť same seba, také, aké sme. Keď je žena k sebe naozaj úprimná, tak si uvedomí veľakrát, koľko odporu k sebe samej v sebe má, koľko hanby, koľko podvedomej seba nenávisti, koľko pocitov viny. A práve pre tieto negatívne vibrácie, ktoré v sebe má, ktoré práve pre tieto emocionálne bloky, ktoré sú niekde umiestnené v tom energetickom poli ženy, priťahuje na tej energetickej úrovni mužov, ktorí na tieto emočné traumy zrkadlia. Ktorí tieto emočné traumy zrkadlia cez rôzne správanie, ktoré v tejto žene vyvolávajú práve tieto negatívne emócie. Čiže keby sme týchto vôdzok našich katov videli ako učiteľov a dokázali poďakovať či už partnerom alebo iným ľuďom, ktorí sú schopní nám tieto veci zrkadliť, obrovsky by sme rástli ako duchovné bytosti, ako ženy. A v budúcnosti by sme si svojou vibráciou a liečeným emocionálnym telom priťahovali pozitívnejšie vzťahy. Ja vám ďakujem